Pekné chvíle plné tréningov, turistických aktivít, ale aj utužovania dobrých vzťahov vládli na sústredení Krajského zväzu juda v Mošovciach. Tie zorganizoval judoklub ZTS Martin. Domáci judisti pritom hostili klubisky Sudského Nového Mesta Považskej Bystrice zo Žiliny, ale aj z Levíc. Judistická mlaď vo veku od 6 do 17 rokov sa z rôznych slovenských miest stretla v Mošovciach po štvrtý krát. Toto sústredenie je zamerané tak na kondíciu a nejak vylepšenie techniky, taká príprava pred nastávajúcou sezónou. Každý deň sústredenia bol pre všetkých v úvodzovkách riadnou makačkou, ale všetci podávali dobré výkony a nápor tréningov brilantne zvládli. Ráno o 7.00 behame bosy v tráve, raňajky o 9.30 tréning, do 11.00, 12.00 obed, ľahké bicykle na hodinku do 3.00 a o 4.00 tréning, o 6.00 večera a o 8.30 ďalší tréning. V podstate, ak ste videli, v areáli je kúpalisko alebo bazén a s Martinom sme prišli bicyklami, takže hodne využívame bicykle, tieto kopce, terény. Aj dneska sme boli nejakých 30 kilometríkov na bicykli. Mne sa páči celkom dobre. Cvičíme dvakrát za deň, ráno a na obed. A potom niekedy večer môžeme ísť aj do bazéna a niekedy aj na obed a niekedy aj ráno. Ráno beháme po rose a cvičíme tam ešte. Je ako veľmi dobre, cvičíme, chodíme si zaplávať, chodíme sa prechádzať na bicykloch. A proste máme sa tu dobre. Detváky si mohli zmerať sily so sparing partnermi z iných klubov. To ich posúva a rozvíja ďalej a tak môžu naberať nové skúsenosti či porovnať si silu a techniku. No a ako inak, bojové umenie ich neskutočne baví. Na judo ma prvýkrát priviedol môj otec a začalo ma to baviť. A judo robím už tak 3-4 roky. Pretože strašne ma bavili bojové umenia a chcela som sa tomu venovať a som veľmi spokojná s tým, že som sa tak rozhodla. No, tu sústredenie, chodím tu veľmi rád, som tu už 3. rokom a vždycky som sa tu dobre bavil. Ako hodnotíš celkový ten tréningový proces? Sú výborné, aj tvrdé, aj dobré na techniku a baví ma to. Sústredenia sa osvedčili a sú dobrou prípravou pred začiatkom sezóny. Deti sa dostávajú do tréningového tempa a pripravujú sa po prázdninách na súťaže. Svoje skúsenosti prišiel mladším generáciám odovzdať aj čerstvý vicemajster Európy tohto roka a majster Európy z roku 2015 Robert Maruna. Súťaží vo veterán kategórii do 90 kg vek od 40 do 45 rokov. Momentálne sa pripravuje na majstrovstvá sveta. Majstrovstvá sveta sa konajú na Sardini, Olby a chcem skončiť do 3. miesta. Proste prípravu celú tak smerujem k tomu, aby bol dobrý výsledok. Tak. Judo je pre tohto pretekára srdcovou záležitosťou a je dôkazom, že výborné výsledky sa dajú získať aj v tejto životnej etape. A hlavne chcem len ukázať všetkým ostatným, že tento šport sa dá robiť aj po širšom veku a hlavne aj mladí nech si pozrú, že tie výsledky a úspechy sa dokážu dostaviť aj v takomto veku.